Čaute. Toto je môj prvý taký videoklip s tým, že volám sa Lonka. Je to moja prezivka, ktorú ma určite nájdete všade. Na Gmaili sa volá Lomkalom. Keby račo, moja adresa je lomka123580@gmail.com. Môžete tam písať svoje tipy na pesničky, aj iné. Tým pádom vám ešte chcem povedať, že na tomto kanáli nebudete počuť nič iné, len to, čo sa týka hudby. Toto bol vlastne taký začiatok. Táto pesnička je od Kristiny Žitnej, ktorá od Anny Záveskovej, ktorú síce nepoznám, ale ja by som ju poznala, s tým, že ona mi poslala takú pesničku, ktorú možno nepoznáte, ale ja ju poznám. Je docela dobrá a ja vám pustím na tomto na tomto peknom dielčiku a v druhom komentáru vám napíšem, ako sa volá. Pre istotu vám to poviem, je to PTY Pablo a volá sa Show Me The Money. Tak si to vypočujte. Milujem ju. Ain't nobody do it like I do it. When I do it, dog, I do it. Now I'm back into it, man. Y'all ain't ready for the stuff I'm doing. Get up, drinks down. Don't want y'all, I still drink down.